Takže čau tě ľudia, som teda Dumíš a zase ideme toto, čo sme prešli minule. Okej, musíme to prebehnúť. A... Oh. Poď, ten sapík. Alebo ne. Takže to som hneď na začiatku posral, takže ešte raz. Takže čau tě ľudia, tu je Dumíš a vás vítam u ďalšom let's play z hry Wolfenstein The Old Blood. A môžeme ísť na to, lebo tá hra ma strašne baví. A chcem to určite natočiť. Takže už je len na vás. Vlastne. Jak sa k tomu postavíte, k tej hre, že? No je kurva hen. Ty kurva! Tu máš! Jednu do bedrového klubu. Das ist nicht gut. Ne, to si robíš. Ja som ho chcel knifenúť, ale ono tu nefunguje F-ko ako v Oldry. Ani nožík sa tu nedá otáčať. Respektive aspoň neviem ako. A ty kokos, tu je sklad, hej. Čo ti jebe? Sorry. A vidíte už, že je to nakláňanie. Je to spravené ako... Inak jak vodry. Čo sa mi páči. Je samozrejme super. Ale ja si musím dať dve, lebo ja potom si na expiť dve. Tieto gany. No poď, dole. Ne, toto čo je za onu? Ja musím nájsť ten sklad. Nájdem sklad a vylutujem toho zase. A nezničím proste. A to bolo tu. Nice, nevystrelím si túto kamp. A on je za mnou, kurva, jenom.
OK. Teraz som sa zase odmlčal, čože mám momentálne v tom dosť veľký problém, ako nezvyk. Hlavne. V tomto odmlčávaní sa. Takže... OK. BOOM! A ideme na to. Ale počkať, ešte, kde je ten druhý? Nevadí, ideme ďalej. Aha, to sa zavrelo. OK, výťah. My sme toto skončili, ale nás toho je bolo ďalej. Potkaničko ide s nami. No okno. A stále som tam nahý proste. Trošku to syká sa. Bum. No, samozrejme. Chapter number 4. Potkan. Jasné, vo výťahovej šachte je hneď diera na pipy. Prečo som nemal vyťahnutý nôž? Jak som ho mal zrobiť? Overcharge. Nice. To dáme na stealth toto. Neviem, ale poďme zabiť asi najprv. Poďme vyššie, o poschode, toto nevidím náckou. Ty si robíš piču? Prečo ja nemám hádzač? Neznášam týto raše. Máš ty kurva kancelárska. Tak si zapíš to, no. Ja tak neviem, ale tak podľa mnou si uteka nemusíte. Náckové. Ja vás zabiju rád! Haha, double shock hammer. O kurva. Čo chcelo divče mojich snú týmto žíct? Kurva, kurva, kurva. Už ja viem. Nie som piči. Všetko reloadovať. A viem, alebo tam takde život. Hej. Nice. Šedé. OK. Kde je ten kancelár? On je jen tam. Ty kurva.
Tu máš. Kvůli němu tu byl taký bordel. Wow, ty turbiny vypadají fajn. Aha, počkej, tam se dá i z hore. Tu bude zlatou. Možno. Ne. OK. Vrátil jsem se na začátek. Já musím toho Grossen robota zničit. No kde je? Kam odešel? Aha, to už nemusím. No OK, tak keď nemusím už, tak nemusím, no. Aspoň jsem se nalutil. Já se chcem ale pozrieť. Ječko, perky. Jo. Mám už jeden perk overcharge. Ale dual wield kill ještě dosti potřebujeme. No, MG46. No, kills from cover. Stealth killy, silent commander kills. Počkaj, čo? Aha. Nice, že oni o mne vedia, hej. Kurva. Aha, tu je vacej. Dobre. Ja si to poreloadujem. Na na na. Hlava. Hlava, noha. Hlava. To čo je? Hej. Já jsem to teraz jakože mimo vlastně, čo se to vůbec stalo, jak to, že tam začali na mě útočit. To mi vysvětlíte. Jak? Hm? OK, takže já jdem asi hen tam. Do těch dveří, co jsem dal otvoriť. Já nevím, absolutně netuším, kam mám jít. Ne! Hm.
Nice. Jsem zdrhl. Nice. Ano, utekl jsem, kokoti. Ale teraz... Wow, ty hakenkrojce. Nádherné. Hned je to lepší vzduch. Ajaj. The enemy. Dáme killy z coveru. Aha! Oni mi tam máčú granáty, kurvy. Ja si chcem pomaličky vystrieľať a oni... Ne, granáda! Ja som kokot. Ja som čistokrvný kokot, ja som chcel stlačiť niečo, aby som si tam dal tú skoupu. Cčko to... No. Čo to bolo vo... Bolo ešte von, našťastie. Verkom to reloadnem. A, B, V, C, N, E, Z, T, R, U. Options, controls. Key bindings. Dobre, dobre, toto je... Pohode, ale ja chcem... Automap, toggle left mode. A ešte funguje toto vyhýbanie. X-ko. Kurva! Vyjebaný granát! Do piče! Nemal by som za stovkou moc nadávať. Nevadí. Už to vieme, že tu máme X-ko. Deutschland, Deutschland, über alles. Attention, bei Personen rescapt von Kassel, Wolf und Steine. All Garden und Einheit. Jo, no, tu die Dinka. Pod Wolf und Steinem. Da hat er eine Wolfburg. Alter, nein, ja, no, der Mann. Kurva, to čím po mne strieľajú. Hej, ale... Už by som to raz aj chcel prejsť.
Vážne, naozaj raz by som to chcel prejsť. Dobre, ešte raz. Ja hneďka vylezem z toho poklopu. Tohto. Čiže tento. Trubky! Pome! Allahu Akbar, piči. Stále vydržím viac. Ty kurva. Lol. To je jaká díra, brachu? A to je slistý kokos. Čo? Dobre, pokračujeme ďalej. Ja som sa zase odmlčal, je to v piči. What the fuck? Co to kurva? Dobre, do piče. Dobre, pomeň. Ne. Kurva. Ty kokus. Čo zje? Aha, ja už mám hrať, dobre. Ja som nemyslel si, že už mám hrať.
Lebo Asko vydrží pod vodou dosť. Dobre, už ideme stealth pasáž. On si to nevšimne, pritom sa s ním rozpráva. Dobre, toto dáme na stealth. Ale tuto je zlato. Hej. Tam bolo zlato. Toho som vedel. To je veľký ty kokos, z toho bohužiaľ nemôžeme takedownu, to je škoda. OK. Aha, ja som ale nechcel toto. Aj vadí. Au! Ha! Máme MG46. Poď, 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 dostan, dostan, BOOM! Kde je ta kurva? Uh-oh. Uh-oh. Ja som to vedel, proste, ja nezabím, piči. Kurva. Aha. Okej.
OK. Zase som sa odmlčal. Ich verstehen nicht, ale máme nabitú zbraň a ideme ďalej. A neviem ani už koľko minút hráme. Nechcem túto. Nevadí. Ty kurva. Kurvy. Si potrebujem nazbierať killy, no poďte. Dobre, dobre. Ok. Ďalší dvaja dread. A tu hore už by sme to aj mohli ukončiť, čo poviete. Tu sa s vami rozlúčim. Tak, geniálne miesto na rozlúčku. Takže ďakujem páni dámy, že ste si pozreli toto video. Nezabudnite like, odber, komentár, ale aj na všetky facebookové stránky. A ja sa s vami lúčim a čusbus. Čusbus autobus.